Ahojte. Je 31. apríla a momentálne je 8:30 večer a žirafa stále žije. Poďme sa pozrieť, čo sa tu nadeje. Tak tu sa niečo deje. Tu je strašne veľa detí. Takmer všetci sú už v pyžamách. Poďme sa pozrieť, čo sa tu nadeje. Chlapče, povedz nám, čo sa tu nadeje? Prečo ty si tu v žirafe a si v pyžame? Povedz. Čo sa tu nadeje? Čo je dnes v žirafe? Že ty si tu a v pyžame? Povedz. No? Nevieš? Povedz. Nevieš? Tak povedz mi, Karolínka, povedz. Čo sa tu nadeje? Prečo je tu toľko detí dnes, večer 31. apríla, práve v žirafe? To je také absolútne nezvyčajné. Prečo? Prvá noc. Prvá noc v žirafe? A čo idete tu narobiť? Čo tu narobíte v tej našej žirafe? No povedz. Spíme. Spíme? A čo ešte? Veď to by ste mohli spať aj doma, nie? Zabávame sa. Super. A ty čo robíš? Zabávam sa. Tiež sa zabávaš? A ty? Jem. To je úplne super. A ty čo robíš? Idem sa obliekať do pyžama. Ideš sa obliekať do pyžama. No to je super. A čo? Odkedy ste vlastne dnes tu na? Od 5. Od 5? A čo ste robili od 5? Hrali sa. Hrali sa. Ty si čo robila od 5? Nič. Nič? Prosím? Skakala gumu. Skákala gumu. A tu sa dalo skákať? Môžeme sa ísť pozrieť dnu? Tak poďme. Pozrite, tu sú už postele pripravené na spanie. A toto je čo? Povedzte mi, deti, čo je toto? Ty si vyrábal? Ukáž, ktoré. Toto je tvoje. OK. A toto je čie? Toto. Wow, ty si to vyrábal. A pre koho ste to robili, decka? Pre rodičov? Pre žirafu? Krásne. A ďalej, tam sa deje čo? Poďme sa pozrieť ďalej. Poď. Tu sa takmer vôbec nedá chodiť, tu už je toľko postelí rozložených. To je úplne super. Tu je momentálne večera, natiera sa chlebík s maslom a s lekvárom a s jamom, Super. A v pozadí vidíme ešte nejaké staršie dievčatá, tam robia čo? Už upratujú na spanie? Super. Tak to sa veľmi tešíme. A páči sa vám tu, decka? A prídete na druhýkrát? No to sa mi veľmi páči. A môžem ostať aj ja? Nie? Počul som aj nie. Dokeľ. A keď sa prihlásim na budúce, môžem prísť? Ešte raz? Dobre, to je veľmi super. Tak, pre Žirafa noviny Martin Furman tentokrát.